bilo. A mala domu! Jak to može chytit? Je to hráč. Co se díváte? Já ukazuju hlavně dvě obce. Do piče. Branka kůňa. Timo, do stranu, Timo. Ty koks. Ty sa nedarobíš. Keď sa ten trim, že nedržal, kamarade. Čo vyhrali zo Slovanom? Prehrali by tam. Ale keby že tak... Ja som ešte môžem prehrali. Zvedal do prísadore pre priamačíku veľký kus. Jeden súboj tak spravil teraz. Kto to urobí a ide preč? Bez faulu. Nikto, kde ste? Dávaj, ono to. Dobre! Ubrani! Pau! Dobra.
Aha. Ja sam zagranjela.